Čaute, moji trajdiaci, pozdravujem vás z tohto videa. Nachádzame sa na jednom takomto opustenom letisku nedaleko Košíc. Napriek tomu, že tu mám motorku zapožičanú, tak toto video nebude vôbec o motorke. Poďte sa so mnou pozrieť. Máme tu prívesný vozík, ktorý sa volá 4-1. Je to vlastne novinka, ktorá teraz prišla na náš trh. Ako taký výrobok to už úplne novinka nie je. Existuje niekoľko rokov a dal sa kúpiť aj na západe, na severe, v iných krajinách okolo nás. Ale teraz sa chalani, motorkári, ktorí tento vozík objavili v zahraničí, rozhodli ho vlastne priniesť aj na náš trh. Im sa zapáčil hlavne tým, že často nakladali a hlavne aj väčšie, ťažšie motorky. Cestovali, ťahali to napríklad za karavanom alebo podobne a vlastne chceli malý, kompaktný vozík, ktorý má viacero výhod. Veľkou výhodou tohto vozíka, čo si rovno aj ukážeme, je jeho ľahkosť a kompaktnosť. Ja vám to hneď aj predvediem, lebo lepšie, ako o tom čítať, je jednoducho aj počuť. Celý vozík váži okolo 80 kg, niečo málo cez 80 kg. Môžete si všimnúť, aký je ľahučký, ako jednoducho sa s ním manipuluje. Táto kompaktnosť mu umožňuje, že takto jednoducho ten vozík dvihnete, prinesiete, pritlačíte si ho, kde chcete, napríklad do garáže, napríklad aj ku stene. Keď si všimnete, tuto dole v strede je také malé pomocné montážne koliesko, ktoré je v strede toho vozíka. A ja keď ten vozík takto dvihnem, tak dokonca ho dostanem na toto koliesko. A keď si to dám niekde k stene a chcem, tak môžem si to ešte poposúvať aj právo, ľavo a pristaviť. Tu na po bokoch sú gumy, takže ako náhle sa to dotkne gumou, tak sa nepohne. A takisto oporná guma je tu, v tejto časti, takže ten vozík dokáže aj takto stáť. Dáte si ho do garáže, ku stene, niekde, kde vám nezaberá vôbec žiadne miesto a je perfektne uskladnený a vynikajúco ľahko sa s ním manipuluje. To je jeho prvá veľká výhoda. A tá druhá výhoda je, ako ľahko a bez toho, aby ste použili akúkoľvek lyžinu, keďže tento vozík sa dá znížiť na úroveň terénu, na ňo naložíte motorku. No a to vám ukážem teraz. Takto vozík vyzerá v stave, keď ho veziete prázdny. Veľmi rýchlo si rozpojíme tieto 4 gurtne, ktoré samozrejme potom slúžia aj na upevnenie motorky. Tak ako vidíte tento vozík, tak ho dostanete vlastne v sériovej podobe. Je to vrátanie rezervného kolesa a vrátanie týchto 4 gurtní na upevnenie motorky. Keď máme gurtne odpojené, vyklopíme si túto časť, čo je zároveň teda opora pre zadné koleso a presunieme sa k tejto časti. Na to sa poďte pozrieť bližšie. To je vlastne konštrukčná časť. Toto tu je karbonová tyč. Jej funkciou je okrem iného sklapanie vozíka, čo si hneď ukážeme, ale aj pruženie vozíka. Je tu aj takýto bezpečnostný popruh, ten slúži na to, keby sa karbonová tyč zlomila, tak vlastne poniesie tú hmotnosť. Je to vlastne len taká bezpečnostná poistka. Teraz prejdeme k samotnému sklopeniu vozíka. Uvoľníme si karbonovú tyč a je to vlastne hotové, pripravené na nakladanie motorky. Plošinu máme pripravenú, ako ste si všimli, je úplne v podstate iba pár centimetrov, 2-3 cm nad úrovňou terénu, takže žiadnu nájazdovú lyžinu nám netreba. Je to tak jednoduché, že motorku tam vieme aj natlačiť, ale napríklad, keď je to ťažšia motorka, alebo je niekto trošičku lenivejší, ľudne je možné na vozík vyjsť a pomôcť si aj motorom. Tuto na ľavej strane je tá značka, tak si treba dať trošku pozor, ale tak, oprem predné koleso, motorku vypnem, nechám tam rýchlosť, no a môžem vyložiť bočný stojan a motorka mi na tomto stojane bez problémov stojí. Je trošičku vyššie, preto je ten náklon trošku väčší. A hneď pristúpim k pripojeniu gurtni. Na tejto ľavej strane, kde je bočný stojan, si prichytím gurtňu zatiaľ tak voľnejšie. No a keď ste sa doteraz pýtali, prečo to nemá račňovacie gurtne, tak vám to hneď ukážem, pretože toto je veľmi rýchly a inak veľmi spoľahlivý mechanizmus. Aj nové motorky sa posielajú s takýmito gurtňami a nemyslíte si, že musíte nejako veľmi ťahať. Využijeme silu a váhu samotnej motorky, prichytíme si gurtňu. Ako motorku potiahnem, preklopím, tak ju môžem veľmi ľahko dotiahnuť. Dá sa to dobre, teraz už môžem zložiť aj bočák, dá sa to veľmi dobre urobiť aj takto, že si chytím tú gurtňu, motorku pretlačím na jednu stranu, chytím si druhú gurtňu, motorku prevážim vlastne, zapružím ju v tých tlmičoch a veľmi jednoducho si ju takto dotiahnem do tej polohy, ako chcem. Predné gurtne sú tým pádom upevnené. Kto chce, má možnosť ešte z bezpečnostných dôvodov priviazať
nejakou gurtničkou, aj predné koleso. No a samozrejme, k dispozícii sú zadné gurtne. Každá motorka to má inak. Treba dať pozor samozrejme na výfuky, na iné súčasti motorky. Nájsť ten vhodný montážny bod. A ten istý princíp, ako motorku preperujem, tak to dotiahnem. Tieto voľné konce samozrejme treba potom ešte uložiť. Ale aby video nebolo dlhé, tak vám teraz ukážem, akým spôsobom sa ten vozík vlastne dvihne späť do tej polohy. Tu je na to taký pomocník, predĺžovacia tyč, ktorá nám zväčší tú páku a tu prichádzame k trošičke posilovania, ale nie je to nič hrozné, ako sami uvidíte. Šup. Toto tu odporúčam okamžite, ako to použijete, vrátiť na správne miesto a zaistiť tou gumičkou. Ja som to raz tak neurobil, nechal som to tu nastrčené a potom sme sa pohli a samozrejme som to stratil. Takže upevníme aj túto zabezpečovaciu gurtňu. To je vlastne jednoduchá krydlová matica. Stačí to dotiahnuť a je tu taká ešte gumenná poistka táto, ktorou, aby sa tá matica takisto nestratila. No a jak si môžete všimnúť, motorka je už pevne pripevnená. Ešte nemám túto zadnú gurtňu na druhej strane utiahnutú, ale to mi nevadí, aby som celý vozík už mohol pripnúť. Je vozík veľmi dobre vyvážený, vidíte, že rovnako jednou rukou v pohode udržím Vestroma, ktorý má takisto cez 220-230 kg, neviem teraz presne koľko je tam paliva. Vozík prichádza už s novou zásuvkou, ale samozrejme nie je to problém. Ak máte starú, existuje redukcia. Môžeme pripojiť k autu. A motorka je pripravená na prevoz. Samozrejme tie voľné konce si treba upevniť, aby neplapolali vo vetre a neťahali sa po zemi. Tak toto je v krátkosti k tomu, ako ten vozík funguje. Teraz si môžeme povedať aj nejaké tie skúsenosti. Ako uvidíte v tých dokrutkách, ja som minulý týždeň naložil svoju 240-250 kg GSU. Tu som, s tou som sa bol povoziť aj s autom. Jazdil som zakrutý, jazdil som rovné úseky. A potom samozrejme som išiel na motokrosovú trať, takže trošku aj tú prístupovú šotolinovú poľňačku, šotolinovú cestu. Takže sme vyskúšali. Vás mnohých zaujímalo, hlavne, že ako to pruží. Takže tu si trošku môžete všimnúť, keď to takto nasimulujem, vlastne ako tá karbonová tyč svojou pružnosťou dodáva určitú pružnosť celému tomu, celej tej náprave toho vozíka. Mnohí ste sa obávali malých kolečiek. Musím povedať, že sú menšie, teda rozmerom, vďaka čomu je zabezpečená tá funkcia toho sklapania, ale celková nízka hmotnosť tomu dáva vlastne dobré jazdné vlastnosti za tým autom. Ja som ťahal už všeličo, ťahal som aj dve motorky, ťahal som aj karaván, veľký príves, viem kedy to je za autom veľmi cítiť. Tento vozík, keď som ho viezol sám, prázdny, bez všetkého, to ani neviete, to auto o tom ani nevie, že to tam je. To je proste absolútna paráda, to je nejakých 80 kg. A samozrejme, s tou motorkou už je to trošku cítiť, ale musím povedať, že stabilita v zákrutách, stabilita vo vysokých rýchlostiach. Ten vozík je schválený na 130 km za hodinu, takou rýchlosťou som mastil. Bolo tu vtedy aj veter, no aj nejaký bočný vietor a bolo to úplne fajn. Skúšal som aj volantom trošku akože ho rozkmitať to auto v rámci samozrejme tej možnej bezpečnosti a bolo to absolútne bez problémov. Takže jazdné vlastnosti tohto vozíka sú vynikajúce. Tak aj ja sám som bol zvedavý, ako bude to pruženie fungovať, aj preto som sedel vzadu v kufri v auta a jazdili sme po tej šotolinovej prístupovej ceste v motokrosovej trati v Kechneci a aj to uvidíte v tých dokrutkách. Jednoducho to, ako sa ten vozík za tým autom správal a ako pružil aj na tej rozbitej ceste, mňa osobne presvedčil, že to s týmto vozíkom nebude žiaden problém ani s tým rozmerom tých pneumatík. Ďalej mi vozík spravil perfektnú službu, pretože som potreboval vybaviť STK ako na aute, tak aj na skútri, tak som sem naložil skútra. Pri tom skútri bola taká zaujímavosť, ktorú som si všimol, keďže skúter má oveľa kratší rázvor, tak jeho zadné koleso vlastne vynde presne na toto miesto, kde je vlastne vyvýšenina a ten skúter vám vlastne uteká dozadu. Nie je to taký problém, takisto sa dal dať na bočák,
a potom vlastne pritiahnutím týchto gurtní som ten skúter vlastne pritiahol dopredu. To je taká zaujímavosť, ale inak samozrejme bezproblémovo je možné odviesť aj menšiu, aj väčšiu motorku. Čo sa týka nosnosti, tak nosnosť tohto vozíka celková je nejakých 400 kg, keď odčítame tých 83, ktoré to má, tak 317 kg je hmotnosť motorky, ktorú to môžete dať. To dneska pokrýva vlastne každú jednu motorku, vlastne veľkého GSA a podobných strojov, ale nezahrňa to povedzme, že Goldwing alebo veľké touringové Harleje. Na to má výrobca druhý model, ten má dve karbonové tyče a je jednoducho prispôsobený na tú vyššiu hmotnosť a aj schválený. Funkčnosť, rýchlosť naloženia, proste to sú perfektné veci, žiadna lyžina. Pre niekoho, kto naozaj často preváža motorku, si myslím, že to môže byť veľmi, veľmi zaujímavé. Je to premyslená vecička, veľmi funkčná a praktická. Teraz prídeme k tomu, čo vás možno menej poteší. Cena tohto vozíka je 2280 eur, teda u nás vlátane všetkých dokumentov, ktoré potrebujete. Rovno dostanete dokumenty, aby ste to prihlásili. Teda. Takže táto cena je naozaj dosť vysoká a ten prípadný záujemca musí si ju vedieť, ospravedlniť tými jeho užitkovými vlastnosťami a myslím, že aj tým, že by ho mal používať dosť často na to, aby sa mu to jednoducho oplatilo. Tak vidíte, takto tento vozík pracuje. Ak často prevážaš motorku, ak si rád odvezieš motorku na dovolenku, ak jednoducho si to vozíš napríklad za karavanom alebo aj s rodinou na rodinnú dovolenku si chceš zobrať motorku so sebou, myslím, že tento vozík ti urobí perfektnú službu. Aj tou nízkou hmotnosťou pravdepodobne prispeje aj k nižšej spotrebe. Aj v tom kempe niekde, kde budeš na ubytovaní, ho vieš ľahko niekde odložiť a nebude to taká oštara. Rovnako tým, že je malý a kompaktný, sa s ním predsa len aj lepšie jazdí niekde v meste. To sú všetko jeho výhody, ktoré však kompenzuje tá vyššia cena. Takto by som ja zhrnul tento zaujímavý a praktický výrobok. Každopádne chcem poďakovať importérovi týchto vozíkov. Sú to chalani, motorkári ako my všetci, ktorým sa tento výrobok zapáčil a rozhodli sa, že by bolo dobre, keby si ho mohli viacerí kúpiť aj u nás a zjednodušili im to, pretože nemusíte to dovážať individuálne zo zahraničia. Takže ďakujem im za to, že mi tento vozík na týždeň požičali. No a každopádne, ako vždycky, ďakujem vám všetkým za to, že sledujete Motoride.sk, že sledujete náš YouTube-ový kanál. Ďakujem vám všetkým za to, že sledujete náš YouTube-ový kanál, že sledujete Motoride.sk. Keďže nám sezóna začína a už vás vidím, ako lietate po cestách, tak vám želám aj pekný začiatok sezóny. Majte sa pekne, pozdravujem Závia. Čauko!